Takže. Ahojte vás Vaskubendi, váš londýnsky Vaskubend. A dneska máme pokračovanie dokumentu o Jackovi rozparovačovi. Dnešný vlog bude venovaný obeti, ktorá bola uvedená ako druhá v poradí Jacka rozparovača, Martha Tabram. Martha Tabram podľa mojich zistení bola zabitá vo veku 39 rokov a preto je tam podozrenie, že Jack rozparovač zrejme mohol túto obeť poznať, pretože bolo zistených 39 rán bodných pri tejto obeti nožom. 39 bodnutí. A dneska sa ideme podívať na George Yard do centra Londýna, kde bola táto žena zavraždená. Oficiálne ešte nie je 100% isté, stále je to štádiu zisťovaní, kde sú pozostatky tejto obete, ale je isté, že bola zavraždená na George Yard v centru Londýna, no, na Whitechapel. A je isté aj to, že táto žena v tej dobe bola to prostitútka, ktorá bola veľmi známa svojou láskou k alkoholu. A Jack rozparovač si túto ženu zrejme asi túto ženu určite pravdepodobne nejaký čas sledoval, pretože je tam podozrenie na to, že obeť mohla tohto vraha poznať. Keďže bolo zistené 39 bodnutí a je tam nejaké podozrenie, že to môže mať súvis s tým, že táto žena bola zavraždená vo veku 39 rokov. Takže ideme na George Yard do centra Londýna, na Whitechapel. A ukážeme si dnes večer miesto, kde bola Martha Tabram zavraždená 7. pokiaľ sa nepletiem, augusta 1887, v skorých ranných hodinách. Teda ideme niečo vyskúmať o tejto obeti, ak sa nám podarí. A bude vlastne záber priamo z miesta, kde sa tá vražda odohrala, kde sa tá vražda stala. OK, Vasky Jugendi, takže ja už som na Gunthorpe Street a za chvíľku budem na mieste činu, kde sa tá strašná vražda odohrala. Som momentálne na mieste, kde Martha Tabram trávila posledné hodiny svojho života. Takým tým, by som povedal, bláznivým životom prostitútky, keď to mám proste na rovinu povedať. A tu niekde bola zavraždená, my to nájdeme úplne presne. My to nájdeme úplne presne, tu máme každopádne centrum Londýna. Mrakodrapy.
A po chvilku budeme na George Yards, kde byla Martha Tabram zavražděná 39 ranami. A 7. augusta 1888. A bylo mi povedané, že to nájdem. Takže ja to idem hľadať. Ty vole, tak toto je tu normálne budisko. Je to trošku náročné nájsť tú ulicu. Ale pozrite sa. Tieto domy úplne ešte z tej doby. Skoro nič sa to nesmenilo. Staré domy, všetko. Úplne väčšina domov je ešte z tej doby. Takže je to nejaká taká zalezlá ulička a to je taká zalezlá ulička. Taká menšia podľa tých fotografií. Takže to bude trošku ako hľadať ihlu kopesená. Ale nájdeme to. Takže tu trávila Martha Tabram svoje posledné hodiny života. Tu v týchto uličkách. Takže tak. Tak v Moskve videl som veľmi blízko. Ale pozrite sa na tie budovy. To sú budovy ešte z tej doby. Všetko. Tu v tejto časti Londýna ako keby zastal čas. A údajne za túto ulicou bude Gantorp Street, kde ona trávila, Martha Tabram, kde trávila a posledný večer svojho života. A tam isto tam bude aj miesto činu, ale pozrite sa, tieto budovy, všetko, osvetlenie, ako keby zastal čas. Všetko to isté, také isté budovy. Takže to je také... Proste ako keby tu zastal čas v niektorých častiach Londýna. Ako keby tu zastal čas. Že už som veľmi blízko. A som vám to tak nafilmoval, tak pre zaujímavosť. A o chvíľku natrafíme už priamo na miesto činu. Na Gantorp Street, kde ona bola videná posledný krát. V noci pár hodín predtým, než bola nájdená jej mŕtvola. A tu niekde musí byť Gantorp Street. Takže pozrite sa. Je tuto prípad, ako keby tie budovy zostali skoro nezmenené. V niektorých týchto uličkách. Maybe got in the back sheets, common then Martha.
Oh yeah, that'd be lovely, please, but that'd be threepence, no charging for the services. What are you talking about? Been buying you drinks all night at the bar back in the Hook and Grapes there, expecting something for free. Excuse me. Maybe he was expecting something for free. He lost the urge, well youngsters better not use the phrase again. He lost the urge and therefore he bruised his stabs to death in a drunken rage. On the other hand, if he wasn't the Red Force of the Soldier, he might be one of the many. Также морские люди. Сон прямо на месте. Ты права, экскурсия. Ты тут, об No throat slashing yet, no strangulation, and no actual attempted organ removal, which were features of the second through to the six murder victims. Okay, we'll walk up to the end of Dunfield Street now. As Woody mentioned, unit contact moves to follow through. The whole of the area front, you see, goes to the Excuse me, here was killed Matat Abram. Matat Abram, he was here killed? Yeah. On this street, yeah? Yes. Here is the excursion, yeah? Yeah. Także nasze są tu łaski ugędzi. Nasze są tu prawie akurat. I tu jeszcze ekskursja Jack the Riper. Także nasze są tu nigdzie, proste ty tu uliczkę. A doszło k zabiciu Marty Tamram. Tak sobie pojedziemy po mieście. Tu niegdzie było zawraźnie ma Marta Tabron. Tu w tych kończynach. Tu w tych kończynach. Także tak łaski będzie. Právě jste viděli aj exkluziu. A tu někde v těchto místech se to dělo. Wow. Husté. Wow, je to husté. Tu někde v této uličce. Tu někde v této uličce. Jack rozprávač dobodal Martu Tabram 39 ranami. Takže tak, asi vědí. Dneska mám znovu trošku hustější tému, ale tento dokument bude pokračovat, protože mám zjištěné informace ještě o dalších obetích. Ale dnes večer jsem na místě, kde Jack the Ripper vraždil. Takže to tu trošku preskúmame, ale ako to tu vyzerá, samozrejme, niektoré budovy ešte sú z toho obdobia. Ale... Takže tak. About here. It's going on my YouTube channel. I'm looking for this Spitalfields Market, yeah? Spitalfields Market. Uh-huh. Spitalfield Market, uh-huh.
Well, what does that mean? This is a market in central London. Near Liverpool Street, called Spitalfields Market, where you get all the food and all that market. Yeah. Uh-huh. I went to Lille in France yesterday. Uh-huh. And I saw a shop with that market, Spitalfields Market. Can I show you here? Yeah, sure. Here is the street where Jack the Ripper killed Marta Tabra. Sorry? You know the Jack the Ripper, yeah. Jack the Ripper killed Marta Tabra here. Oh, is it? Okay. It was a second victim of the Jack the Ripper. Is that the street? It was killed right here somewhere. In 8 August 1888. Wow. So, I'll show you a photo, about this Spitalfields Market, Then I'll explain you. All right. Are you still recording? Yes, yeah, still recording. Let me show you. Then you take a photo of this. Okay. This one, yeah. Yeah. Spitalfields, London. Uh-huh. Yeah. This is in France, yeah? This is in France. This market is in France, this one. This is French market. French market, yeah? In Lille. Wow. And the same market, yeah? That's it's in same market that's is a little here. Bit away. It's like 2 miles from here. Yeah? Yeah. It's the same market here. Yeah, same. It's a big market. Like we got a lot of food and a fish market and quite a lot of like big market here. Okay. I'm gonna see. I will check it. But now I'm making it. Where are you from? I'm from Slovakia. Slovakia, wow. Czechoslovakia before. Yeah. I've got a lot of Russian and Ukrainian friends and all. Yeah? Yeah, but not like you. Yeah? Very nice people, man. Thank you. The world is full of nice people. Yeah. It's multi-culti. It's multi-culti. Amazing. London is good, man. Yeah. We have people from all over the world. Yeah, about 260 nationalities in London. You have a good general knowledge. Yeah. Check it out. Yeah. Have a very nice evening. Thank you, you too. Wow, tak czy tak. Możecie sobie tu wziąć niejaką fotografię. Wszyscy niejaką fotografię z tej to wrażdy. Albo kresby, tak, już mi tylko udało. Także tak, ludzie, dneska na temu zase Jack the Ripper. Poplatí se to vidět naživo. Protože specifikum tohto masového vraha bylo v tom, že vraždil iba v této lokalitě. Byl to masový vrah, který vraždil iba v lokalitě Whitechapel. Tu v Londýně. Ale existuje podozření, že se přesunul potom do Spojených států a pokračoval vo vraždění aj v Spojených států. A čo sa týka Londýna, vraždil iba vo Whitechapel. My si prejdeme postupne všetky miesta, všetky obetí, ktoré boli zavraždené. A toto je fakt husté. Takže tak, asi uvedím. Ešte posledný takýto náhľad do tejto uličky, kde bola zavraždená Marta Tabra. A tu niekde v týchto miestach bola Marta Tabra
do Bodana 39 ranami. 39 ranami. Ona mala 39 rokov a bola dobudaná 39 ranami. Takže mne osobne to tak príde, že ako keby ju on poznal, alebo ona jeho poznala. Pretože je to až príliš veľká náhoda, aby mala žena 39 rokov a aby bola dobudaná 39 ranami. Dobre vás, Kyugendi, takže sa s vami lúčim. Presne z miesta činu. A budeme pokračovať v tomto dokumente. Ešte budú husté zábery. Takže sa máte na čo tešiť. Pozdravujem všetkých vás, Kyugendov. A je Martina Daňa, Rudka Vaského a držte sa. Hajl Vasky. Jo, ešte som zabudol dodať, ešte v krátkosti, že nebolo zistené konkrétne miesto, kde sú uschované pozostatky tejto obete. Dodnes sa vedú špekulácie o tom, kde bola v skutočnosti Marta Tabram pochovaná. Takže to ešte bol taký dodatok dnešnej téme. Pokračujeme ďalej, vlastne vrendi. Takže tak. Sú ešte nejaké informácie o Jack the Ripper? Jackovi rozprávačovi? Who was the Jack the Ripper? Kto bol Jack rozprávač? Who was the uncover the identity of the man? Who brutally murdered 5 East and woman between 35 August and 30 November 1888. Oh. Takže ešte taká dodatková informácia. Presne z miesta, kde bola zavraždená Marta Tabram.